len Dean Korinek. Antológia vedecko-fantastických poviedok Skryté svety. Boží paradox. Časť prvá. Antigravitačný výťah vyšiel až na najvyššie poschodie budovy ťažobného konzorcia Lunex, v ktorej sídlila centrála firmy. Spoločnosť bola rozvetvená po celej sústave a aj napriek tomu, že hlavným dejiskom obchodov bol Mars, táto sídlila na starej dobrej Zemi. Blízko 48 stupňov severnej šírky a 18 stupňov západnej dĺžky. Táto oblasť bola zastavaná budovami veľkých korporácií, ktoré chceli, aby ich sídla boli práve na Zemi. Miesto nebolo ničím výnimočné, boli tu vrchy, ktoré pred expanziou postihol dotyk jadrových zbraní. V dôsledku toho sa na najvyššom vrchu tohto masívu vplyvom teploty a tlaku a vďaka prítomnosti vrstiev uhlíka v sedimentoch vytvorila diamantová čiapočka. Západ slnka tu pod úpetím vytváral ten najúchvatnejší pohľad v slnečnej sústave. Čiapočka centrálneho štítu, nazývaného miestnymi tiež aj Grlak, sa ťahala od vrcholu smerom dole v dĺžke až 400 metrov. Tu sídlila aj dcérska spoločnosť spomínanej firmy Lunex. Dvere na výťahu sa otvorili. Vystúpil z nich muž v strednom veku, opierajúca o palicu v ľavej ruke a s kufríkom v pravej. Šiel rovno k okrúhlemu pultu, kde ho privítal hologram. Predstavil sa ako Šimon Majer a predložil zápestie pravej ruky k identifikácii. Snímač nasnímal údaje. Potom ho hologram vyzval, aby všetky veci, ktoré sú vo verejných budovách zakázané, odložil a nechal tam. Nemal so sebou nič také, prečo aj, keď vedel, že ide na miesto, kde by mu boli zbytočné. Jednalo sa o lasery alebo malé strelné zbrane. Keď kontrola prebehla v poriadku, hologram mu oznámil, do ktorých dverí má ísť a v ktorej miestnosti má čakať, kým ho vyzvu k dohodnutej návšteve šéfa ťažobného konzorcia Lunex. Čakacia doba sa pretiahla na viac ako 15 minút a Majer začínal byť pomaly nepokojný. Bol reportérom najprestížnejších celoplanetárnych novín Čerstvé správy a každá minúta navyše mu robila nielen vrásky na čele, ale aj stratené kredity na jeho účte. Nespokojnosť ale vystriedalo nadšenie potom, keď bol vyzvaný, aby vstúpil do kancelárie šéfa Lunexu Milana Šarockého. Miestnosť bola na Majerové prekvapenie trochu menej okázalá, ako predpokladal, alebo ako sa už viackrát stretol pri takýchto rozhovoroch. Po väčšine ich majitelia boli doslova prostopašníci a radi dávali o sebe vedieť, nevynímajúc ani ich kancelárie, ktoré boli v podstate ich domovom a najlepším spôsobom, ako sa ukázať. Nie. Táto bola iná. Bola oveľa menšia ako tie, o ktorých premýšľal. V rohu miestnosti pod obrovským oknom, ktoré smerovalo na severnú stranu, stál stôl. Knižnica bola plná kníh. V strede boli dve, na vlas rovnaké sedačky. Na jednej z nich sedel Šarocký. Chlap v strednom veku, vyššej športovej postavy, s jemnými vlasmi. Postavil sa a vyzval Majera gestom ruky, aby si prisadol oproti nemu. Stôl zdobila kryštálová sada na whisky. Potriasli si rukami, Majer sa usadil a vytiahol z vrecka nahrávač, ktorý mu zvuk okamžite konvertoval do textu a robil hneď aj korektúru. Takto nahraný rozhovor si u seba v kancelárii len prepísal do svojho osobného počítača, upravil pár malých detailov a poslal to do centrály. Veľa sa pritom nikdy nenarobil, pretože po toľkých rozhovoroch a článkoch, ktoré urobil nahrávač a rovnako aj jeho počítač, mysleli tak prediktívne, že prakticky usporiadali slová tak, ako by ich napísal on osobne. Nie každý mal prístup k takýmto mašinkám, ale keďže Majer bol jeden z uznávaných reportérov, jeho zamestnávateľ mal na to rozpočet. Zamestnávateľ, ktorý sedel oproti nemu, Lunex nielenže vlastnil a spravoval ťažobnú spoločnosť, ale okrem iného mal investície aj v iných podnikoch a Čerstvé správy patrili k nim. Majer sa teda zadíval na šéfa Lunexu a začal. Pán Čarocký, môžeme začať? Samozrejme. Rozhovor nechám na vás, odpovedal. Veďte ho otázkami, ako uznáte za vhodné. Čo však budem považovať za neprimerané a nesúvisiace s našou témou rozhovoru, jednoducho neodpoviem.
Pokiaľ sa to bude opakovať, dám vám vedieť, že náš rozhovor skončil. Platia podmienky, na akých sme sa dohodli pred týždňom, áno? Áno, rozumiem, odpovedal Majer. Takže o aký objav ide? Väčšina novín je plná článkov o tom, že na mesiaci, kde má vaše konzorcium výhradné právo ťažiť a ktorého ste zároveň aj majiteľom, sa našlo niečo zaujímavé. Zaujímavé? Tak by som to nenazval. Uchvatné, to áno. Podľa predbežných výsledkov skúmania a meraní ide pravdepodobne o loď. Loď, ktorú nepostavil človek, a teda nejde tak o archeologický nález súvisiaci s nami. Je to xenoarcheológia a už som požiadal najlepších v odbore, aby sa zúčastnili expedície na mesiac Enceladus, kde sa spomínaný objav uskutočnil. Nie je odhalená celá, pretože to, čo zatiaľ máme, je len jej vrchná časť a sedimenty, v ktorých sa nachádza, sú oveľa tvrdšie, ako sme predpokladali. Takže postupujeme veľmi opatrne, aby sme ju nepoškodili. Rád by som ju odtiaľ vytiahol v jednom kuse a čo možno aj bez jediného škrabanca. Takže je to pravda, zareagoval Majer. Je to plavidlo, kolujú o tom informácie, no nikto to nevie naisto. A ja by som bol rád, pán Majer, ak by to ešte chvíľu aj tak ostalo. Nepotrebujem mať na svojom mesiaci fanatikov, ktorí... Veď viete, čo tým myslím. Samozrejme, všetko zostane zatiaľ medzi nami, utvrdil ho Majer. A už máte aj nejaké informácie z toho, čo ste namerali? Sú nejaké výsledky, vďaka ktorým by ste mohli aspoň tušiť, o aký typ lode sa jedná? Nákladná, vojenská a podobne. Je jej konfigurácia podobná aspoň nejakej, aké v sústave máme? Nie je to len veľmi stará loď, o ktorej sme stratili informácie ešte pred expanziou? Príliš veľa otázok, pán Majer, ale nie. Je pravda, že môže ísť aj o stratené informácie spred expanzie, no rovnako vieme, že vďaka expanzii sa ľudstvo spojilo v jeden národ a pokrok nabral tempo aj rozmery. Technológie, ktoré vďaka tomu máme, by to už dávno vyriešili, ale zatiaľ nemáme žiadne relevantné výsledky, na základe ktorých by sme mohli urobiť plnohodnotný záver, takže na niečo presnejšie si budeme musieť počkať, kým odkryjeme ďalšiu časť plavidla a zídeme pod ďalší sediment mesačnej kôry. Rozhovor trval ešte niečo vyše hodiny. Majer sa poďakoval a opustil kanceláriu. Šiel rovno k výťahu, ktorý ho doviezol na spodné podlažie, odkiaľ šiel peši cez park až do svojej kancelárie sídliacej nedaleko, približne o dve ulice. Šarocký sedel na sedačke. V rukách držal pohár z whisky a premýšľal o rozhovore, ktorý práve skončil. Sám seba utvrdzoval, že takto je to najlepšie. Najlepšie bude, ak pravdu zamlčí. V konečnom dôsledku nemal ani v pláne podať skutočné informácie. To, čo našiel na svojom mesiaci, patrilo len a len jemu. O to viac, že nález nevykazoval žiadne stopy, ktoré by potvrdzovali, že ide o ľudský artefakt. Zákon mu teda v tomto prípade nič neprikazoval. Záležalo, ako sa k tomu postaví on ako majiteľ. Jeho postoj bol jasný. S nikým sa nebude deliť ani o nález a ani o informácie. Možno nájde v lodi niečo, čo bude môcť využiť pre svoje dobro a možno aj pre svoje obchody. Potom bude môcť svoje konzorcium zase zväčšiť. Preto nebol pri rozhovore úprimný. Aj keď poznal podmienky, jednomu bolo jasné. Hneď po rozhovore sa Majer vráti do kancelárie a v najbližšom čísle bude rozhovor uverejnený. Povedal mu len to, čo chcel počuť. Zavolal Majera, lebo vedel, že to podá na striebornej tácke a on sa tak vyhne podozreniam, že chce niečo ohľadom objavu zamlčať. A tak z toho vyjde ako ten, čo bol oklamaný a podrazený zo strany reportéra. Vyjde z toho ako šéf veľkej firmy, ktorý sa nič nesnažil skryť. Lebo ak by áno, nerobil by oficiálny rozhovor, ktorý ho vďaka zákonom bude v tomto smere chrániť. Jemne preto Majerovi naznačil, že by nebol rád, ak by mal na svojom mesiaci nejakých bláznov, ktorí tam budú stáť celé hodiny, len aby videli, čo to je a ako pokračujú práce. Očakával, že sa to zverejní. Len nech si prídu a uvidia, čo budú chcieť vidieť, povedal si pre seba. Loď, ktorú opísal Majerovi, je kópiou, ktorú pripravili tí najlepší odlievači. Nikomu to nebude podozrivé, pretože výzor lode
bol príliš abstraktný na to, aby niekomu došlo, že ide o falzifikát. Originál plavidla, podľa ktorého urobili odliatok, bol už dávno na inom mieste, kde ho študovali tí najlepší z najlepších. Vďaka tomu, že Šarocký disponoval neskutočným kapitálom, mohol si na to pod prísnym utajením zabezpečiť znalcov z každej oblasti, ktorá mu napadla v súvislosti s plavidlom. Dopil whisky, postavil sa a šiel smerom k oknu. Zadíval sa dole na mesto. Panorámu mu skrášľoval svetielkujúci odraz svetiel na čiapočke grlaku, vyrastajúce z masívu, ktorý sa stiahol až za hranice jeho výhľadu. Pod ním bolo svetelné jazero trblietajúce sa svetlami veľkomesta. Dnes si ešte pôjde niečo domov dobaliť na zajtrajšiu cestu na Japetus, čo bol ďalší z jeho mesiacov v blízkosti Saturnu. Tento mesiac využíval na súkromné účely. Bol navyše chránený vysokou previerkou, ku ktorej mal prístup vďaka tomu, že bol jeden z prispievateľov do systému, ktorý financoval všetky osídlené planéty a rovnako aj ich mesačné kolónie. A tak sa teraz Japetus stal aj novým domovom objaveného plavidla. Na niektorých mesiacoch sa len ťažilo, na iných boli kolónie baníkov a niektoré mesiace slúžili len pre tých, vďaka ktorým bolo dosť surovín pre potreby ľudstva v celej slnečnej sústave. Ľudia si ju podmanili celú, práce bolo dostatok a chudoba zmizla. No rozdiely medzi bohatými a pracujúcimi boli vždy markantné, rovnako ako to bolo pred niekoľkými stovkami rokov, keď ľudia zdieľali iba jednu planétu Zem. Keď došiel domov krátkou správou nahranou domovým interkomom, oznámil svojmu asistentovi, aby ho prevoz čakal o 20. hodine systémového času pred jeho domom. Samozrejme mu dal aj pokyny týkajúce sa odletu zo Zeme a vybavenia všetkých náležitostí, ktoré súviseli s opustením planéty. Nešlo len o planétu Zem, ale všeobecne o všetky telesá. Záväzné podmienky pre bezpečnosť cestujúcich boli všade. Aj keď sa jednalo o obyčajné nákladné lety, pri prevozoch ľudí bola bezpečnosť veľmi prísna a dôležitejšia ako čokoľvek iné. Zobliekol sa a šiel sa prezliecť. Zbalil si všetko, čo potreboval a vyrazil. Čas mu uplynul veľmi rýchlo a pred domom ho už čakal odvoz na súkromné letisko, z ktorého v priebehu necelej hodiny odštartoval on, jeho asistent a pilot spolu s navigátorom. Posádka mu bola k dispozícii vždy a pre akúkoľvek misiu či let. Dnes to nebolo inak. Okrem toho ľudia, ktorí boli často v jeho blízkosti, vedeli čo to o jeho aktivitách. Táto skupina nebola výnimkou a tak nielen asistent, ktorý bol do všetkého zasvetený, ale aj posádka malého štvormiestneho raketoplánu tušila, že ide o utajovaný projekt plavidla, ktoré sa našlo na Encelade. Teraz ale leteli na Japetus. Raketoplán dokázal letieť viac ako 2 milióny kilometrov za hodinu, čo im umožňovalo následne na krátky okamih skočiť. Skok bol jednoduchý manéver, ktorý využíval gravitačný potenciál sústavy a bol sústredený v miestach nazývaných stanice, rozmiestnených pri všetkých kľúčových objektoch slnečnej sústavy. Boli to planéty, väčšie mesiace a ďalšie kompromisne zvolené lokality, aby sa cestujúci od nich dokázali dostať aj do miest, ktoré nie sú po hlavnej trase. Ich cieľom bola základňa Saturnu, odkiaľ by im cesta trvala k Japetu už len 2 až 3 hodiny. Skok nikdy netrval dlhšie ako 5 minút. Maximálny skok premiestnil cestovateľov na základňu v Ortovom oblaku na okraji slnečnej sústavy. Odtiaľ sa vedeli dostať na všetky osídlené asteroidy a transneptunické telesá, ako ich ľudia pomenovali v ére starej teórie kvantovej fyziky. Vďaka nej sa ľudia dopracovali k skutočnému princípu, ako funguje vesmír a pomocou teórie, ktorá z nej vyšla, nazývaná strunová, sa najskôr postuloval princíp skokov a odvtedy sa používajú na cestovanie v sústave. Tento princíp sa ale na medzihviezdne cestovanie nedal celkom použiť, pretože gravitačný potenciál je iný, nie je tak sústredený ako v sústave. Skok základní pri Saturne trval 1 minútu a 42 sekúnd. Tu si spravili malú prestávku, aby sa ich telo zregenerovalo nielen po telesnej, ale aj psychickej stránke. Takáto rýchlosť totiž aj pri tých najlepších inerciálnych tlmičoch lode dokáže urobiť s ľudskou kostrou svoje. Nebrať ohľad na vnímanie okolia a času v priebehu skoku.
Na začiatku, keď sa teória rozvíjala a vznikali prvé lode s touto technológiou, niektorí dokonca zomreli hneď po skončení skoku. Iní sa zasa zbláznili a už sa nevedeli vrátiť do normálu. No 100 rokov ústavičného zlepšovania prinieslo tomuto typu cestovania nebývalé zlepšenie až do stavu, kedy to bolo tak jednotvárne a stereotypné, ako cestovanie 90-kou mimo miest v časoch, keď bol na Zemi rozmach spaľovacích motorov. Po prílete na orbitu Japeta klesali na nižšiu a nižšiu orbitu pod uhlom 1,5 stupňa. Vo výške 80 km nad jej povrchom došlo k interakcii medzi plášťom raketoplánu a ťažšími prvkami v horných vrstvách tejto tenkej atmosféry. Tepelný štít nebol potrebný, aj keď ho raketoplán mal. Okrem spomínaných motorov bol ďalšou jeho devízou práve tepelný štít, ktorý bol taký silný, že by odolal aj 10-krát hustejšej atmosfére, ako bola na Venuši. Špeciálne zliatiny s prímesami, ktoré sa pri takýchto materiáloch využívali, robili z plavidel nezničiteľné lode. Navigátor zadal súradnice a oznámil pilotovi, kde bude miesto pristátia. Šarocký sedel vo svojom kresle za pilotom a díval sa skrz malé okienko. Japetus bol mesiac, na ktorý sa rád vracal práve vďaka spomienkam, ktoré tu zažil so svojou rodinou a predovšetkým s otcom, ktorý bol tak trochu zakladateľom konzorcia. Keď pilot pristal na platforme číslo 12, nedaleko komplexu, Šarockého pohľad stále smeroval do okna. Očami skenoval celý povrch, ktorý mu tento malý výhľad umožňoval. Po dosadnutí raketoplánu došlo k automatickému ukotveniu. Otvorila sa prechodová časť. Postavil sa a šiel do ochrannej miestnosti, v ktorej sa vytvárala osobná bublina, chrániaca ho pred tlakom a žiarením okolitého prostredia a koniec koncov bola naplnená vzduchom. Bublina pracovala na jednoduchom princípe povrchového napätia. Držala svoj tvar v akomkoľvek prostredí, pretože sa akémukoľvek prostrediu vedela prispôsobiť. Vďačila za to externému napájaniu, ktoré Šarocký a ostatne aj navigátor, pilot a jeho asistent držali v rukách. Od raketoplánu po platforme to bolo približne 100 metrov, kým sa nedostali do kopule, v ktorej boli podmienky ako na Zemi. Rovnako to bolo aj všade inde v ľudských obydliach, rozosiatých po celej sústave, na rôznych planétach, mesiacoch, asteroidoch a dokonca aj kométach, ktorých periodicita okolo Slnka dosahovala viac ako 200 rokov. Vďaka tomu mohli byť aj tam malé kolónie, ktoré slúžili výhradne na ťažobné účely. Koniec prvej časti.